soboty 25. novembra sa na frekventovanej križovatke pri Jumbo centre zmení organizácia dopravy. Premávka na tejto križovatke bude vedená ako na bežnom kruhovom objazde. To znamená, že vodiči idúci z Gorkého a Štefánikovej ulice budú musieť dať prednosť vozidlám, ktoré sa v kruhovom objazde už nachádzajú. Zmeny v organizácii dopravy majú zvýšiť aj bezpečnosť chodcov. To by mal zabezpečiť upravený a zväčšený stredový ostrovček, ktorý je navyše ohraničený červeno-bielými plastovými obrubníkmi. Po novom sú priechody na tomto mieste kratšie a kolmé cez dvojazdné pruhy a navyše na nich pribudli aj prvky pre nevidiacich. Mesto v súvislosti so zmenami organizácie dopravy žiada vodičov, aby sledovali a rešpektovali nové dopravné značenie a boli pri prejazde križovatkou obozretní a disciplinovaní.